Takže čaute, ja som Adam. A dneska si ukážeme jeden replay s IS-kom na mape Posvetné údolie. A štandardná bitka a som top tier. Poďme na to. Бой начинается. Zrýchlim trochu. To nie je nič zaujímavé. Netrafil som. A to už ma niekto trafil, tak som cúval. A necúval som, alebo som bol zaseknutý. Takže pozrieme tam hore. Ale no, netrafil som. Dobre, nevadí. Ideme hore. A vidíme tu teda nie, M6, takže prečo ju poraziť? Aha, tu sa ešte hýbal. Tu sú ako tie ryby, viete? Dobre, takže dorazil som si ďalšieho. To boli posraté fragy. Tak. K1S, tu som myslel, že budem mať, ale som si rozmyslel, že cez toto neprejdem. Akože, že sa nevystrčím cez to. A ELCčko, MX, a tu som robil tiež veľkú chybu. Začal som svietiť a už po mne pália. Ale ja blbý, idem tam znovu. 102 života. Dobre, a potom som... A nakoniec som nevidel to KV1S, takže to bolo úplne zbytočné z mojej strany. A mám 102 životov. Takže super. To je taká hra, kde som nemal nervy a už mi píše K1 zliku späť, ale ja sa tam nepozerám. Kde je K1? Aha, tu. Ale nie, ja idem takto. Chcem si dať hit. Tohto. Super. A vidíte? Jeden ding. Dobre. Toto sa neráta. Ideme rátať dingy. Druhý ding. Tretí. Zatiaľ 3 dingy. 3-krát mi odrazili. A ja sa pozerám teraz na časťou. Dobre. Je tam Jagdpanther, ktorý uvidíte, čo urobí. A to úplne za chvíľku. Dobre, ja to zrýchlim. Zaujímavé. Netrafil som. Svieti. Ďalší ding. Ideme tam. Ideme dopredu, 9-5. Modlím sa, aby som to dáko uhral. A predo mnou IS-ko. Trafilo ma. Tu mi začal sekať a kto ma trafil?
Jagdpanzer 4. Takže toto som vám chcel povedať, tú dingavosť a spočítajte koľko dingov tam je a napíšte mi niekoľko striel. A potom mi napíšte, že či som mohol mať od celého úzeď alebo ešte také. Proste páčil sa mi tento replay, tak som ho sem dal. Tak ďakujem za pozornosť. Dajte subscribe a uvidíme sa na budúce. Čus.